Čo je to vlastne špecializovaný autoservis? Špecializovaný autoservis je servis, ktorý sa venuje výhradne značkám vozidiel. Napríklad u nás je to Volkswagen, Audi, Porsche. Takisto poskytujeme aj originálne dielce a postupujeme podľa výrobcom špecifikovaných pravidiel. Prečo nezverejňujete ceny? Každé vozidlo má individuálny scenár a preto je potrebné aj individuálne naceniť dopravu. Koľko stojí výmena rozvodov? Cena výmeny rozvodov závisí od toho, či máte vo vozidle remeňové alebo reťazové rozvody. Takisto sa prihliada na viacero faktorov, ako sú rok výroby, kód motora a či je to benzín alebo diesel. Akú záruku dávate na opravy aut? Nakoľko používame výhradne originálne diely pre výmenu reťazových rozvodov, tak na každé vozidlo dávame záruku 2 roky. Pokiaľ sa zákazník rozhodne pre neoriginálny diel, napríklad pre vodné čerpadlo od iného výrobcu, záruka je 1 rok na prácu a 2 roky na samotný diel. Ako prebieha online servis u vás? Online servis začína už navštívením našej stránky profimakar.sk, kde klikneš na online servis tlačidlo, následne vyplníš pár vecí o tebe, o tvojom vozidle a dostaneš informáciu od nášho kolegu, ktorý ťa veľmi rád príjme do servisu.